Dobře, tak my jsme si pravi váhli. Dobře, to je hada, a? Jdeme se. Pravi váhli jsou také, že na začátku doteraz jsme se bavili o všeličom. Ano, navodili jsme problémy, rozprávali jsme, ale většinou jsme se dostali len představování. Ďalej jsme se nedostali. Teraz chcem vyskúšať taký experiment, ja som sa také zúčastnil niekoľkokrát, sa mi páčilo, tak chcem vyskúšať, či to vieme aj my také robiť. Ide o to, že sedíme v malých skupinkách, není dobré viac ako 4-5 ľudí na stole, a pri tom stole sa môžeme rozprávať aj na tú tému, čo bolo doteraz, aj o hocičom inom, čo na stráve napadne. Áno. A budeme sa rozprávať, teraz je pol, tak povedzme, že 10 minút. Áno. A po 10 minútach sa vymeníme. S tým, že jeden dostane pri stole, ten je vlastne ako je tam hostiteľ. A ten, ktorý dostane pri stole, informuje tých ostatných, o čom sa tu rozpráva. Áno, to zase bude 10 minút. A potom na konci urobíme kolečko spoločné, kde každý si povie, jaké to má pocity, či niečo sa dozvedel. Idete do toho? A čo sa budeme rozprávať? No... O počasí? To už je na vás. Lebo ja som donesol, že konkrétne v tým projektom, no. Formuláre. Dobre, dobre. Vytrváš na tom, lebo ja som myslel, že budeme robiť tieto projekty, akože. Každé si vyberie z toho, čo sme teda ako... Bude aj dneska počuli. Že môžeme sa teda, dobre, tak to tam dáš môžeme sa zvoliť, že teda ideme tie služby, že opatrovanie, pomoc alebo niečo. No tak daj na formulár potom. Prosím? Daj, tu má. No, takže buď ideme priamo do týchto formulárov, každý si píše. No. Však najprv môžeme šmírať na papier a potom na konci, na tie formuláry napíšeme až na konci, k tomu sme došli. No. Dobre. To sú teda tie projekty, prípadne, čo sme sa dneska bavili. Takže neviem. Neviem, ja to... Dobre, ja to vysvietím, tak ešte potom... Takže ešte raz, takže ako tému? Každý spolu bude mať jednu tému, alebo všetci budeme mať spoločnú? Jedna téma bude, jedna téma bude. Ja tu mám ešte... Trošku to zväčším. To nevidí. Áno. Trošku. Ani ja. Akurát Zdena tam vidím. Zdena mala doky. No to už budeme vidieť na DRTX. Nevidno. Koľko mám? 12. 12. Vidíme už, nie? Vidíme? Ja bez roku, ja. Dobre. To je nálo. Dobre. No, už vidíme, že je... Lepšie? Však prečítam. No, ja to prečítam. Dobre, to mám inštrukcie od Petra Nedorošíka, nemal som keď to upravovať, ale teda žena mala tak dokopy, čo ľudia posielali ako návrhy na projekty do ucelenejšie podoby, jej elaborát by mal byť základ diskusie. Ten elaborát... To dostal každý. Áno. Vytlačí, dobre. Keď sú nové nápady, bolo by fajn, ak by sa pridali k vypracovanému elaborátu. Výsledkom diskusie by mali byť dva projekty, ktoré na ďalšom stretnutí rozpracujeme do komplexnejšej podoby. Podľa štruktúry, ktorú na workshope o týždeň odprezentujem. Rámcové podmienky. Výsledky projektov verejne prístupné buď ako služba, artefakt, predmet alebo informácia. Projekty by mali rozširovať možnosti participácie na tvarovaní a fungovaní mesta, napríklad komunitné centrum pre seniorov a juniorov,
alebo skvalitňovať mestské prostredie, alebo služby samosprávy. Prvotné návrhy z minulého týždňa sme rozdelili do troch skupín. Malé projekty s aplikáciou Tu a teraz, ktoré spadajú do kategórie skvalitňovania prostredia a služieb. Väčšie projekty rozširujúce možnosti participácie a upgradujúce proces pilotného projektu do budúcnosti. A tri projekty, ktoré možno realizovať po skončení pilotného projektu, čiže pokračovať ich. Dôležité, aby v diskusie na záver vypadli dva reprezentatívne projekty pre komunitu seniorov. Jeden z kategórie 1 a druhý z kategórie 2. Čokoľvek, čo vypadne diskusia, bude sa približovať tomuto záveru, bude super. Veľa zdarov. Takže úloha jasná. Čo sme mali, čiže máme nájsť jeden malý projekt z tých vecí, čo sme diskutovali, a jeden väčší projekt. Ja to, čo sme to počuli, ja nesúhlasím. Teraz ideme cvičiť, že si trénovať tvorbu projektu v skupinke. Takže vyberme si, dajme si spoločný názov, navrhujem. Áno. Spoločný názov projektu. Áno. Dajme si treba to, čo sa povedalo, čo moc vyskakoval, ale že teda mohli by sme ako zabezpečiť za minimálnu sumu sprevádzanie na prechádzky pre osamelých ľudí, hej, nákupy, drobné služby v domácnosti. Už to píšem. No, čiže to je jeden návod. No. A ďalší? Dobro. Niekto má niekto. No to je návod. Čiže no takto, ale to znamená, že túto tému by sme mali rozpracovať do detailov? Ako navrhnúť, ako by sme to ako to riešiť, ako tento problém riešiť, že sú osamelí ľudia, ktorí sú po chorobe prevozili z nemocnice, treba nemajú príbuzných, kamaráti im vymreli a z úradu im nevedia zabezpečiť, hej, iba treba rozmoc stravy. Aj to v obmedzenej miere, hej, tak sme počuli, že len keď tam na tie adrese v blízkosti bývajú parakrát. Sociálne. No, takže... Tak som to pomenal. No. Dobre. Ale podľa mňa to spadá do dvojky. No. Čiže väčší projekt rozpičujúce možnosti participovať upgradujúce proces pilotného projektu do budúcnosti. Začíname. Sociálne narýchte a obvezejú aj v 30. Dobre, takže zadanie máme, tak teraz vystám na aké dá. To už si akto rozpracuješ, že jakým spôsobom to už je. Takže vy sa tam bavíte sami. My sa bavíme, čiže poďme. Ja si to navrhneme, akože názor to je. Dobre, čo sa bude rozprávať, takže to kameru, dobytočne.
pokud to chybí pracuje jenom a který na to má být vysvětlý. Čiže na to má být vysvětlý. Je. Ale to je, že je to vlastně, že je to slušný člověk, že je to vlastně, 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 že je to
nespešili v tom klube. Neprichádza do úvahy, lebo sa tam vydáva strana. Kde sa vydáva strana, tam videný nerovodí, kde sa píša. Tam sa takisto samozrejme nespešili vôbec. Ale len nejako pýchalo. To nešlo. No, tam sa nedá robiť nič. Ale ja by som sa musela bývať. To sa opýtať. Keď sa je nejaká výročná schoda, niečo vtedy sa spraví. Počerstvenie, je koláči, je položený chrbíček. To stále sa do svojho reprezentačného. Vtedy sa vie a vtedy ten klub je plný. Že príde 35-40 ľudí a ináč sa tam je 6 štatistov. Ale to bude asi na nás. Ale nevieme, ľudia nevedia, nemajú dosť zvyšné informácie. Ako poznatovať, ako postupovať, keď sú odkázaní na takéto služby. Ako sa poskytujú, vieme o tom, ako sa poskytujú. Kolega už spieva. Ja to dám tak, dobre. Lebo všetko, čo hovoríš, považujem za veľmi dôležité a ja už stále mal, neviem všetko zapamätať a zachytiť, tak aby sme to mali zapamätať. Takéto riešenie, lebo takto široké lakia v celej Bratislave. Môžeme v kocke zopakovať, čo sme zatiaľ. Čiže bolo by dobré, keby sme spravili nejakú databázu seniorov, aby sme vedeli, kde je aký senior. Tá databáza nemôže byť celá Bratislava, alebo niečo. No, každý obor, čiže každý. Ja teraz hovorím pre vás Nové mesto. Podľa mňa Nové mesto malo by mať vznikať, kde niekto vypláca, to by som mal vedieť, kto vypláca dôchodky, tak by malo vedieť, že tu na mňa bolo na... Tam je problém, čo to vyspadá pod ochranu súdne údajov. Čiže môžu tie údajčie informácie o tých komunikách. No dobre, tu ide o to, že slovo hozikom... Podstate si, že vyklidete k lekárovi a poviem, že ja vám neukážem môj lekársky prejav. Čo mi povedal? Noha, ja nevládam sa s tým, ne? Takže keď chcem niečo, aj ja musím nejakým spôsobom dostávať z osobných údajov. Prečo z toho spravili, tak čo sme všetci chceli? Mafia? No, áno, my sa aj rozdielá pani, tu som ale... To je paranoia, hej? Čo bolo za sociálne, aká ochrana z osobných údajov? Čo bolo? A komu to chýbalo? Umelé, no, to je rozdiela pánovej. Ešte nemám informácie, okážem. Nebolo, dneska máte predsa mobil, kde vás... Ale štát chce mať moc. Stopnú na 3 metre, kde ste a vedia, čo hovoríte, tak čo, o čom sa bavíme? Dobre, čiže dobre, takže databázu seniorov, nejakým spôsobom sa dostať databázu seniorov, ale nie na celú Bratislavu, len do každej príslušnosti príslušného klubu dôchodcov. Nemôžeme riešiť to, že niekoho alebo odrezali, no treba zlešiť doma, je dôchodca, hej, aj tu trošku má, no a býva, ja neviem, pri Zlatých pieskoch a že niekto bude chodiť tú traktivu nakupovať, hej, takže musíme ostaviť na ulice, najjednoduchšie by bolo v rámci ulici, ale to nejde, hej, čiže tie kluby dôchodcov majú podľa ulic rajony, takže oni to vieme urobiť určitú oblasť, ktorá je konkrétna a máme konkrétnu možnosť, človeka, ktorý nejakú korunu za to dostáva, ktorý je vedúci v tom klube, ktorý by tých ľudí mal poznať. No, čiže vlastne... Lebo ja keď sa prihlásim do svojho klubu dôchodcov na telefónne číslo, poviem svoje meno a kde bývam, ona keď sa pozrie, tak vie, že som to ja. Že vie, že to čiže je vlastne niečo. Čiže vlastne tá databáza existuje vlastne? To nevie. No, treba to oprášiť. No, podľa mňa by mal. No, čiže keď si niečo vymýšľajú, to neviem. Neviem, takisto ja nemám nejaké kontakty, ani som nerobil so sociálnymi vecami, že či doma zoznam, komu vyplácajú dôchodko. Má to na mesto sociálny odbor, či to má len dôchodkový úrad. Čiže mesto malo vedieť konečne, že v prvom rajone, ja neviem, ktorý je takýto, ktorý žije
toľko a toľko obyvateľov to má, to sú 100% a z tých 100% že je 36% dôchodcov. A teraz keď má tento údaj, tak chcem vedieť dôchodcov. No ale teraz oni majú zoznam, ktorú dôchodcov máme adresu. A každý klub dôchodcov pokrýva určitý rajón. Čiže podľa adresy je povedať, do ktorého rajónu patrí. A tá pani v tom klube dôchodcov, predsa hovorí o klube dôchodcov, mala by mať konkrétny zoznam. V tom zozname by mohla mať niekedy aktívny dôchodcov, alebo mohla by mať už, mali by pracovať s nimi. Dobre, čiže jedna vec je tá databáza, povedzme, že tá by aj mohla byť, treba uprašiť. Druhá vec je, že každému tomu dôchodcovi, teraz ten klub dôchodcov by zase urobil nejaký katalóg služieb, ktoré sú dostupné pre dôchodcov v tomto oblasti. V rámci klubu, alebo veď predsa ten klub dôchodcov zrazuje sociálny odbor. Čiže tieto dve veci musia navzájom spolupracovať. Čiže sociálny odbor poskytuje peniaze, sociálny odbor dáva im na činu, sociálny odbor schvaluje ich činnosť v plán, takže ja neviem, na zájazd, tu na bradu, alebo ja neviem, kde ja zaplatím autobus, sprievodcu, alebo čokoľvek, alebo tu ma chodili s tým vláčikom po Bratislave, aby dôchodcovia videli, čo sa nového postavilo. To bolo to najlepšie nápad, nehovorím. Ale oni toto musia tomu klubu dôchodcov schváliť. Čiže sociálny odbor včera, to nie je štátna správa, ale vôbec nie, alebo ja tá správa, takže táto vlastne to mala celé mať poplatu a mala by sa postarať. Dobre, čiže teraz keď sa vrátime k databáze služieb, to nás sme hovorili, že tam by boli služby delené podľa toho, že čo môže poskytnúť vec, čo môže poskytnúť nejaká tá súkromná organizácia. Toto sú za peniaze, to bude dosť drahé. Potom ešte ja by som dal, že čo môže poskytnúť nejaká nezisková organizácia, ktorá môže poskytovať nejaké služby zadarmo. Áno, to je, tu máme díky. Nezisková organizácia, to by mohlo byť, no, to by náhodou. Taká pekná vec, nezisková organizácia. No, tak ja mám skúsenosti nejakou. Potom je fajn, dobre, ja nemám. Môže potom potrebnejšie. A potom štvrtý bod by boli tí aktívni seniori dobrovoľníci, ktorí vlastne by to tu časť tej služby poskytovali. Áno, ale nie je problém, ja určite by som veľmi rád. Voľného času, že by za to zvedeli. Ona má, ona mne napríklad zavolá, že bude taká akcia, alebo taká akcia, či nechce. Ale ide o jednu vec. Ona, ja neviem, kto susedne na našej ulici, Janov, má nejaký problém, je sám, potrebuje niečo vybaviť. Tak mi zavolá, prosím ťa, tam ten sused, 10 domov ďalej, potreboval by niečo pomôcť. Mohol by si? On sa nebude obrazať na mňa, ale ona môže sa spýtať mňa, ja poviem, že ja nie, a bola tam ďalšiu vedúcu obrtyňa, alebo za koho. Že vedúca toho dôchodcu bola tam kontaktnou osobou. Ja by mala byť informačným spôsobom. Alebo keď nič iné, tak povie, koho máš kamaráta, toho a toho, tak dám ti telefón, zavolaj, či ti nepôjde, keď nie, znova zavolaj. Budeme hľadať ďalej. Hej, nejak. Dobre, čiže, no a teraz tie aktívni seniori dobrovoľníci, ja by som dal, že nemusia to byť seniori. Nemusia byť. Čiže aktívni dobrovoľníci. Lenže ich zase musí nejakým spôsobom evitovať, musí vedieť kto. Áno, nejakým spôsobom. Čiže, no, to by zase musela byť nejaká akcia, pomoc seniorov. Áno, ale to by boli, no. Potom by sme to ale... že museli byť certifikovaní. No, čiže nejakým spôsobom overený, dôveryhodný. My by sme nemali mať problém na škúd dôchodcov, lebo Riazanská a Riazanskej ulici, tam sú nejaké mnižky, sa tam stále podajú. Čiže ten kúd dôchodcov mohol by si nadviazať nejakú spolupracu a mohol by dvihnúť tam telefón na to, na zamoľko posíval sestričky. Tam mám niekoho, ktorý tam je zrejme sám, ktorému treba niečo poupratovať a niečo nakúpiť, nedá sa. Tak, no, tak by sa dalo. No, to sú tie... Ale ináč neviem si no, to predstaviť. To sú tie organizácie iné, ktoré vedia poskytovať v rámci nejakých možností aj zadarmo. Áno, to som myslel, napríklad knižky alebo niečo také, áno. Dobre, lebo je problém, či, to sú nejakí mladí ľudia, ktorí vedia, že sa dovolajú, že nemajú čo robiť, lenže ten chce zarobiť, nepotrebuje koruny, nemá nikdy zamestnania, ale nemôžete tam písať takého, lebo ten potrebuje peniaze hneď a teraz. Takže ten dopadne zle. Čiže tak by som tam zase opakoval, že sú služby, ktoré poskytuje obec, sú služby, ktoré poskytuje súkromná organizácia za peniaze. A
ale to je tá obec napríklad, čo oni spomínali, že obeď by mohli rozvážať, nie? Že napríklad obeď, nie? Že by doviezli každému raz za deň, ale rozhodne nebudú, že by mu chodil niekto na kúpu. Áno. A teraz, potom by bolo sekundárne za peniaze, čiže sú dôchodcov, ktoré si môžu dovoliť, dávate, prečo nie? Áno. Potom by boli... aktívni seniori? Aktívni seniori, nie, medzi tým by boli ešte aktívni... aktívne organizácie. Aha. Čiže aktívne organizácie, lebo existujú aj organizácie, ktoré môžu službu určité chvíli poskytovať a dávať. No ale zase tu ide o jednu vec. Táto tie aktívne organizácie, to by boli v rámci mesta, v Bratislavi, alebo nebude to v rámci toho rajónu, čo ona má kúru, dôchodcov také... Ale keď náhodou v tom rajóne niečo také... A potom a štvrtý bod by boli tie aktívni dobrovoľníci. Tak je tam by išlo o to, najlepšie je, že keď z toho klubu seniora povie, že ja mám tam tu na takého, ne, je šikovný, všetko, on ti to donesie, no, vypíte spolu pivo a fľašu vína. Aj porozprávať. A je pojevanie. Nepomáha to. Dobre, ja si myslím, že do toho schopky asi máme všetko. Ty máš tomu niečo? Nie, tento je veľmi sa rozhľadený kolega, hej. Tam mu netreba vôbec radi, on je v tom odborník. Dobre, Zdena, my sme už skončili, ešte máte 3 minúty. Dobre, čiže ja od toho tému. No ja vám k tej voľnej téme, aby som zaznamenal, že nikto ti obed nákup nespraví. Ja si trúfam tvrdiť, že fakt by aspoň v jednej časti Bratislavy sa dala do dispozícii takému klubu dôchodcov, ako takáto rikša. Získal sa tam alebo ešte nejaký schopný dôchodca, ktorý by na nej vládzal ako, a pomáhal by druhým. No ale to netreba šlapať práve, to je to. To je minimálne lacná premávka. Vám by to predložilo, už vám by to třeba predložilo, by ste na tam určite vedel. Kde to má taký nápad, že dohnať niekde elektrickú rikšu, či to je postavené. Vidíš sa ten obrázok? Či nie sú tie rikšie? To bola v reklamnom prevedení. On má predstavu, že on by s takou rikšou, kde by bola len reklama... Nie, to budem ja, to pre tretí sedem. Ja som si uvedomil, že keby som miesto tej reklamy dal tam, kde si dal vás, mohla by tam byť aj reklama ešte. A teraz s takou rikšou ja by som prišiel a zaparkoval napríklad ten Lidl. A keď ide niektorý senior, vidím, že má ťažkú tašku, tak poviem mu, že ak chcete, môžem vás odvieť na tej rikši. Áno? A keď sa nebaví následne, alebo na električku. To by vám blízko. Áno. Toto je ako moja predstava, my sme povedali, že ako sociálna služba navyše. Dobre, ale keď mám byť ako... že väčšinou tie seniori mladšie a ťažké tašky, lebo nakupujú mladým a muša tam. No. Lebo on sa seba na tú 100%. No. Myslíte, že nejaká otázka. Tí podúhajú všetky, kde je to najlacnejšie a nakupujú pre všetky. Ale to nie je v poriadku. Tí mladí sa majú posúdať, majú nakúpiť jemu. Tak to je ich problém. Ale vy vlastne nepomáhate tomu seniorovi, ale pomáhate jeho mučatá. Ja skôr som hľadal, že by niečo takého malo slúžiť tým najvýpuklejším, že nemohli je sám, nemohli sa hýbať. To je už potom... Lebo s tou rikšou sa dá skutočne veľký rozsah spraviť. To je ten elektromotor, áno, že netreba ani šlapať. A dvaja sa tam zmestia. Môže mi povedať, že nebudeme tých seniorov, ktorí majú ťažké nákupy, ale také, čo majú problémy, že majú s paličkou a čak a majú problémy s kondom. Áno. Že tých budeme uprednostovať. A keď nebudú náhodou takí... Čiže toto je akože taká náhodná služba. Áno. No a ja mám potom tomu ešte ďalšie taký, ja som taký štúdiotený človek, že ja by som mal na tej rikše namontovanú webkameru a ten človek, skúsený, má veľa skúsenosti, by mohol za tú dobu, než odveziem domov, porozprávať o nejakej svojej životnej skúsenosti, ktorú by chcel zadarmo zdieliť mladším ľuďom. A mal by som to dávať na internet. Či už ako priamo, alebo to zaznamená, že by som to nenahrala dávať. Čo si myslíte? A myslíš? To zaujímavé, ale...
kúpil sa ti odvaja, že tak za tak krátko dobu. Nie je problém, ja neviem. Ja si myslím, že starí ľudia nemajú problém hovoriť do kamery. Ja by som povedal hneď prvú skúsenosť po minulý týždeň u lekára, na operované sa to nakazí. No, som sa prišiel aj jeden raz do roka chodiť. Tak mi povedal, že tá lekárka, čo som chodil, kde tá jedna dôchodku, to viem, ale som rád, tam bola taká mladá, no tá mladá je na materskej. Tak má objednať k docentovi, pán docent má to neplné a už si už len vyberá, kde by sme ho dať mimoriadne niečo. A čo teraz? No prídite sa ho pýtať o mesiac. A tak, a čo, o mesiac budete mať? Nie. To vám poviem, nie, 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 životnú skúsenosť. To mi pripomína, tak ten Kyriak prišiel do odporu, že prosím vás, že jaké farby máte? Že aké to nechcete? Zelenú si prosím, veľmi nemám. Červenú som, nemám, nemám. A vlastne akú máte farbu? To nemám žiadno. No ale ja mám inú. Nie, len hovoríme, máme veľa problémov toho, ale je zbytočné, aby niekto rozprával seniorov o svojej skúsenosti stratiť družby. Neviem, či by to niekomu prečo? Bavilo. Prečo? Prečo? Ale o tom je ten internet, áno? Ja som, keď som sa prvýkrát stretol zoznámil s tým klubom, áno, že čo to je vlastne, som nechápal, že áno, čo to je. To napadlo také, že blok tak. Áno, že človek má úplnú hygienu, používa Gloktar. A psychohygienu môže použiť Gloktar. Ak máte čo povedať a nemáte komu, môžete to napísať do blogu. To sa dá. Možno to niekedy niekto raz prečíta. Áno, čiže ten blog to je taká budlava vrba, verejná, že ja sa nemám s tým rozprávať, tak to tam napíšem. A niekedy o 20, 30, 40 rokov to môžem niekde objaviť a potom to pomôže. O tom je blog. A o tom sú denníky, áno, ľudia si písali denníky, niektorí to vydali knižne, niektorí potom to objavili niekde, áno, ľudia z toho buchalo, áno, už sme denníky, ale nás vyčilo. Áno, a nevieme ho skodovať, že si stále o ruku a celý tam. Čo by nás? Či na prípade som mojho pohľadu ako starého človeka už. Dobre, tak držme sa tu. No ja tak práve. Ja mám problém s tým, že som... No konkrétne, mám iný prípad. Stará známa, dobrá priateľka, prišla do roboty, ktorá som pracovali. Ale to je kuná. No, vyber si, a teraz ona začala agitovať, že ona robí v takej zdravotnej poisťovni a že prejdite ku nám, lebo to robila lepšie a lepšie, ale to si nejaký zdravotný poisťovný, neviem. Ja sa o to nezaujím. Áno, idem k lekárovi, chce kartičku, tak dá. Áno, pýta sa, neviem, tu máte kartičku. Áno, a ja hovorím, že ale ja nechcem platiť zdravotný poisťovný. Ja to musím do zákona. Ale ja nechcem platiť zdravotný poisťovný. Ja si chcem šetriť sám a keď budem chorý, mi vystavia účet, že trikrát mi dali plienku, trikrát mi dali injekciu, áno, a zaplatím. Dobre, dobre, a čo keď budeš mať nejakú haváriu veľkú a potrebuješ veľkú operáciu, vieš, koľko stojí taká operácia? A nebudeš mať na to. Nebudem, potom umriem. No, počkaj. No a teraz, pokračujem ďalej. A teraz hovorím, že a koľko ľudí umrelo kvôli tomu, že nemá tú správnu zdravotnú? A celý život platí, alebo čas života na tú zdravotné poistenie. Čo povedz mi konkrétne niekoho? Povedz konkrétne neviem, ale opýtam sa ľudí. Vypísal som je na internet, že sa mi prihlási. Kto vie o takom prípade, kde človek alebo umrel, alebo mal trvalé následky, len vďaka tomu, že ho lekári odmietli ošetriť, lebo nemal správnu zdravotnú kartu do sebou. Správne poisťovne, ktorou mali zmluvu. Áno, takže keby si náhodou takom niečo vedel, tak pošli mi to, ja to dám na internet, áno. Ale ja sa na druhej strane chcem vyzvať ľudí, keď viete o takom prípade, že ste dostali lekárske ošetrenie a nepýtali od vás zdravotnú kartu, tak tiež mi povedzte. Mne sa to stalo konkrétne,
sme boli v Maďarsku na kúpalisku a môj syn vystrajal, táta sálto a hlavu si narazil o bazén, áno, na druhci. Koža bude. Našťastie len koža išla do mňa. Tak sme išli na pohotovosť a hovorím tej pani, že prosím vás, ale nemáme poistky. Ešte bude vedieť povedať ten jeden človek, nevadí na prvú pomoc. No. Tak orogenovali, vystili, že nemá žiadne, len tak, áno, a dovidenia. A nechceli po mne nič. No a teraz výstup z projektu by mal byť... Poznám taký prípad, to je konkrétne. A nechceli po mne zdravotnú poistenie, nechceli od mňa poistenie v zahraničí, áno, povedali si, že prvá pomoc je zadá. Ja mám tu istú skúsenosť, to bol ešte Vendér a to bol socializmus, mal šlám na hlave. Dlho sme boli v hore a vyhodnocovalo sa, oni to volali Bergfest, to bola jedna veľmi pekná akcia. Hovoria tak nie sa. Polovica toho pobytu, čo tam bolo, sa robilo vyhodnotenie, to bolo práce, posedenie bolo aj jedine, ktoré keď som ho napríklad, a už som bol ráno, lebo ráno trebalo stávať, sme stávali o 7. rozcvička, už bolo 12 hodín a my tam stále kecali, áno, a tak som vyšiel, a tu boli také schody hore v blbe, a tu bola záhodňa a dvere, taký kovový rám, a to bolo znižené, to nebolo 197, ale to bolo nejak 180 alebo niečo. Z toho jedného schoda som vyskočil tak, že tu som našiel si strede hlavu, možno mám za to. Asi to urobíme tak, že priložíme ten stôl a budeme... Lebo ma museli viesť do Berlína, nemá som nič, len pas, nič. Hej. Či som poistený, nie som poistený, keď mi robili rengen. Akurát, že mi to nešili, lebo by som nemal maliakov, ale len mi to špeciálnou leukoplastom toto. Len kožu som mal strhnutú. Vrátili mi kožu späť, zalepili leukoplastom, mám tam nejaké. Hej? Ale nič po mne nechce. Dobre. To bolo socializmus, takže to bolo niečo iné. Dobre, takže... To sú tvoje? Hej, to všetko. Takže prvé kolo sme absolvovali izolovanie a teraz máme druhé kolo spoločné. Áno, tak ja vás informujem, o čo sme sa my rozprávali. A potom teraz môžete na to prezieť. Jena mi ma informuje, nie, alebo niekto od vás nás informuje, o čo ste sa rozprávali. Dobre, tak sa na teraz si to rozmyslíte. Čiže my sme sa rozprávali, ja som zabudol, nemám tu je. Ja Michal. Dobre. Si vás strašne potešil. Takže Michal. Ja si myslím, že už mám Alzheimer a zabudem. Vidíš, škoda radosť. Najkrajšia radosť. S Michalom sme sa tu rozprávali, Kveto lepo ticho počúval a rozmýšľal, že bolo by dobré zorganizovať takúto nejakú záležitosť, že urobiť databázu seniorov, tým, že zaangažovať do toho kluby dôchodcov, áno, každá mestská časť alebo obvod má nejaký klub dôchodcov, áno, nejaký región. Sú tam nejakí zamestnanci slabo platení, čiže veľmi aktívni, intervizné nie sú, robia ale nevyhnutné, čo treba, áno. Ale my keby sme im pomohli v tom, že pomohli spracovať databázu dôchodcov v tom regióne, čo sa dá nejak vysiť, akurát problém ochrany údajov osobných, áno, že si komu tieto údaje vydajú. Čiže by sme mali dôchodcov v tom regióne. V druhom kole zase by sme urobili nejaký katalóg služieb dostupných v tom regióne. Áno? To znamená, a tá databáza služieb by mohla pozostávať zo štyroch skupín. Áno? Prvá skupina je služby, ktoré môže obec poskytovať. Rozvod obeda alebo niečo také. V druhej skupine by boli súkromné organizácie, ktoré môžu, ako poskytujú nejaké služby za peniaze, niektorí si to môžu dovoliť dôchodcovia, a tak prečo nie, by si zaplatili.
A v tretej skupine by boli organizácie, ktoré nejaké neziskové, nejaké hociaké, ktoré poskytujú podobné služby bezplatne, že zháňajú si na to iným spôsobom peniaze, aby mohli takéto služby poskytovať, hospice alebo také niekto, alebo hoci čo iné, čiže alebo nejaké kriterné nejaké druženia, nižky alebo čo ja viem. A v tretej skupine by mohli byť aktívni seniori dobrovoľníci, seniorov som dal do zátvorky, nemusia to byť seniori. Čiže bol by taký katalóg takýchto služieb a ten senior, keď má nejaký problém, tak príde za tou vedúcou, tá tam je, áno, a povie sa a opýta sa, že ja by som potreboval to a to a to, a ona povie, viete čo, v tomto katalógu ponúka toto, áno. A keď to tú službu neponúkne ani jedna z tých prvých troch, áno, tak potom zase má katalóg tých dobrovoľníkov a zavolá, že počúvaj, tu mám taký problém, tak treba s ním pomôcť, môžeš tam ísť pomôcť a tak ďalej. Ale problém je, že títo aktívni dobrovoľníci, teda nemusia byť seniori, by museli mať v úvodzovkách nejaký certifikát, áno, to znamená, že musia byť overení, dôveryhodní. To je všetko. Ešte niečo, čo ti k tomu dodať? Ja som vychádzal z toho iba, že ja neviem, úroveň Nové mesto, Bratislava, má 5 klubov. V rámci tých 5 klubov majú celý svoj obvod podelený. Čiže vedia aj o tých dôchodcov. A teraz, keď nejaký dôchodca zavolá, že by to bolo z našej ulici, tak ona pozná na našej ulici, alebo má tam pár ľudí, ktorí tam by mala poznať, keď tam je v tom klube, tak zavolá mne, že či mám čas tomu druhému ísť nakúpiť alebo niečo pomôcť. No a tým automaticky, pokiaľ by to bolo v rámci dôchodcov medzi sebou, takže to je, že sa je službo veriholí, lebo takisto môže byť, že ja to budem potrebovať. To je jedna vec. A druhá vec, keď tam prídem, tak ten asi možno otvorí fľašu vína, lebo niečo, a tým sme vyrovnaní. Posedíme chvíľu, podebatíme. Takýmto nejakým spôsobom priateľským, to sa dá riešiť svojpomocným, áno. Ešte kvetok chce k tomu dodať niečo. Zena, ty keď máš prístup do tej rady vlády pre seniorov, myslím si, že v rámci toho posledného, tej štvrtej skupiny tých dobrovoľných, viete, dobrovoľných pomocníkov, myslím, že by sa to dalo sviazať s požiadavkou, čo teraz chcú. Ten, kto proste nebude aktívny, tak tomu seknú sociálne dávky na minimum a keď bude nejakú aktivitu vykonávať, to oni síce mierí hlavne na Rómov, ale aj v tomto veľkom meste, v tomto hlavnom meste je kvantum ľudí, sa pred sú nezamestnaní, 45-50+, a kvantum ľudí potrebných. Myslím, že by sa malo vytvoriť tlak, aby takáto aktivita bola považovaná za nejakú tú aktivitu v prospech spoločnosti. Jo? A mali nárok teda na plné sociálne dávky, keď nie ešte aj niečo naviac. Áno. Dobre, tak to bolo za náš stôl a teraz prosím, zvolte si nejakého hovorcu, ktorý nás informuje za váš stôl. No, takže budem ja predsa len rozprávať. Takže projekt, ktorý sme riešili, sme nazvali Dobrovoľnícka pomoc v službách seniorov. Východisková situácia je taká, že v rôznych mestských častiach sa poskytujú sociálne služby, ale ľudia o nich nevedia, nemajú dosť informácií a mnohí ani nevedia, ako postupovať a ako si dohodnú túto službu. Takže našim zámerom v projekte je, že keď ostane odkázaný človek osamelý na pomoc iných alebo poskytnutie nejaké z tých sociálnych služieb,
mimoriadných, keď on sám je uzavretý vo svojom byte a nie je v dispozícii ani žiaden jeho známy, alebo proste človek, ktorý by mu pomohol, aby sa k tejto službe, ktorú akutne potrebuje, vedel rýchlo dostať. Takže cieľovými skupinami, s ktorými budeme pracovať, sú vlastne títo osamelí ľudia v staršom veku, ktorí občasne potrebujú takúto mimoriadnu akutnú službu, hlavne opatrovateľského charakteru a výpomoci v domácnosti. Potom úrad a sociálny odbor ako partner, ktorý by o týchto službách mal mať najlepší prehľad a aj má povinnosť pomôcť a poskytovať určité služby. A potom by to mali byť dobrovoľníci, ktorí by vedeli zabezpečiť vo vlastnej režii rýchlu pomoc, hlavne informácie o tom, ako teda človek má postupovať, aby sa čo najskôr takej službe dostal. Aktivity na dosiahnutie tohto cieľa sú následovné. Najskôr by sme si mali zistiť, aký je súčasný stav v každej mestskej časti Bratislave, a to formou dotazníka ankety, že odošleme listy na sociálne odbory, kde zistíme stav to služieb, čiže čo sa poskytuje momentálne, prípadne aké sú ďalšie zámery v najbližšom období, zistiť aj ktoré agentúry a za aké ceny poskytujú tieto služby a aké sú možnosti teda tých poplatkov, doplatkov alebo sociálny cenník, a potom zoznam, ak je nejaký k dispozícii, zistiť tiež cez úrady ľudia odkazaní na sociálne služby a prípadne vyzvať občanov, aby pre projekt poskytli informácie o ľuďoch, ktorí sú už v tej situácii, že vlastne potrebujú pomoc, že žijú osamelo a sú odkázaní na pomoc iných. No. Potom súčasne s týmto krokom by sme dali výzvu opäť cez buď mestské noviny alebo sociálne odbory, a či sú nejakí zaujímavé, ktorí sa chcú stať dobrovoľníkmi a poskytovať tieto služby ako cez dobrovoľnícke organizácie. Po tých prihlásených by sme dali preškoliť zrejme u Červeného kríža, ktorý takto práve takéto školenia robí za nejaký poplatok. Čiže tí ľudia by získali certifikát, tak ako v tom vašom projekte. Keď by sme mali zoznam už týchto preškolených dobrovoľníkov, ktorí samozrejme sa môže rozširovať, tak by sme chceli poskytnúť opäť cez noviny mestských častí, poskytnúť ho sociálnym odborom a tiež zriadiť infolinku, ktorá by bola zverejnená a na ktorej by bol dobrovoľník, aby sa veľmi rýchlo dostali ľudia, ktorí nebudú mať po ruke tie noviny alebo nebudú mať tú informáciu po ruke, aby sa mohli cez takúto infolinku, ktorá bude pre celú Bratislavu, mu dostať priamo ako v tej svojej mestskej časti, potom priamo ku kontaktu na toho konkrétneho dobrovoľníka, ktorý by vedel pomôcť tomu človeku, ktorý sa cez tú rýchlu infolinku bude pýtať na službu. No a teda výstup z celého projektu by mal byť ten, že vznikne
celobratislavská infolinka, na ktorú by sa mohli títo osamelí alebo v nejakej také nudné situácii ľudia vyskytnúť, ktorá by trošku mohla poskytovať aj o tých ďalších sociálnych službách alebo možnostiach, a ktorá by mala prehľad o disponibilných dobrovoľníkoch, ktorí môžu vypomôcť v tej dobe rýchlo, kým sa nezabezpečí tá potrebná služba cez úrad, ktorý ju má vlastne poskytnúť alebo pomôcť zabezpečiť. Má ešte niekto k tomu podať niečo tomu dodať z vášho stola? Ja by som to možno aj vedel doplniť. Ja som si tady tak súkromne, je to stále tá nejaká taký ten dopravný prostriedok, ktorý môže mať viaceré využitie, nie len to pôvodné, čo som zamýšľal trošku, ale v tejto sociálnej oblasti, ktoré s minimálnymi prevádzkovými nákladmi, príča využívateľná, ho sa vidíme pri dobrovom lečení, z toho človek nespadne, je to elektrifikovaný, môže na tom aj vitálny dôchodca pomáhať svojim nevládnym kolegom. Ja som napísal názov projektu Sociálna rikša, východisková situácia. V Bratislave, na rozdiel od najma vidieka, je veľa a viac opustených a dokonca aj bezvládnych starých ľudí. Treba ich čo najnižšej cene pomôcť zabezpečiť dovoz obedov, minimálne jedenkrát za týždeň nákup, dovoz prekárovi, prípadne do kúdu dochodcov. Hlavný cieľ, odstrániť veľkrát dosť zúfalú situáciu starých ľudí, ponúknuť možnosť dobrovoľníctva pre použiteľnú malú časť nezamestnaných mladých. Skutočne po Bratislave už je kvantum nezamestnaných mladých. Alebo aj sú tu už nezamestnaní 45 a 50 plus, ľudia ešte funkční. Príležitosť uplatnenia sa pre osamelých, ale ešte vitálnych dochodcov. Skutočne na takej rikše to sa dá aj pomaličky pochodiť. No, cieľové skupiny, to som ešte nespísal. Aktivity na dosiahnutie cieľa, len som spísal 2-3. Cez združenia dochodcov a sociálne odbory mestských častí zistiť sociálne odkázaných, potrebných ľudí, ktorých by sa to týkalo, tých samozrejme osloviť, nejak navštíviť. Zabezpečiť, aby uvedená služba bola posudzovaná ako nejaká tá aktivita v prípade nezamestnaných. A potom ďalší bod, aktivita, zistiť najvhodnejšiu lokalitu, klub dôchodcov, kde by sa v Bratislave s tým malo začať a prípadne, či je tam možno aj nejakú tú rikšiku, ona by mala byť ťažisko, s tým sa nedá behať, najmä v prípade použitia pre dôchodcov cez celé mesto a tak ďalej, to ono to ide predsa len podstatne pomalšie, miesto aj na garážovanie takéhoto prostriedku, ktorý by pomáhal v tej mestskej časti tým najpodsociálne a podobne odkázaným. To je tak všetko moje. Súhlasím s tým, je tu jeden taký, by som povedal, psychická zábrana. Že ideme smerom ako k Indii, alebo k niekomu. No to jo, ale bohužiaľ taký je vývoj. Konkrétne. Nás tých rozvojových krajín válcujú. Ktorá dôchodkynia zo Sklenárovej bude ochotná, že prídem pre ňu rikšou a odvezem ju k lekárovi. Ja už asi zoberie taxi. Keď na to má, bacha na to, máme tu kvant, ja ako... Tak ostane ležať, bude špatne a príde sa riska pre ňu. Ešte vitálny, v poriadku, ale určite máme tu ľudí, o tom ja nepochybujem, ktorí sú na dne, o ktorých nikto nevie, každých má na háku. Ja chodím na bicykli, ja nemám problém, tak ako skokňa. Ale mám druhý problém, ktorý chcem vám povedať, že moja krsniatko, čo je v Dánsku, chodí na bicykli do roboty viac než pol hodiny. Každý deň tam a každý deň späť. Ktorý Slovák by to robil? Čo? Buď MHD, alebo auto. Ináč do roboty nechodí. Dobre, ale sociálny autobus nebo niečo takého viete pre jednotlivca určite nedojde. Tam musíte, aby to bolo dostupné práve pre tých najslabších. Existuje taxík, ktorý funguje napríklad pre nevidiacich. Áno, ako sociálny v podstate, neviem, sú tam minimálne poplatky. Bielý taxík alebo niečo, viem, že chodí. Stále zavedú sociálny taxík od oktobra. Takže to je, ten nápad je veľmi dobrý, šetrí to životné prostredie, je to jednoduché, nepotrebuje to super garážovanie.
ten nápad je dobrý, len z psychologického hľadiska ľudí. To je otázka prelomenia bariéry. No, pozri, nechajte mňa tiež mám poznámku. No povieda. Však to je exotika. Zase na druhej strane sú rôzne typy ľudí, rozumieš? Chodia tu dvojče, vozia zahraničných turistov do eurovej z centra mesta. A nikto sa nad tým nediví. Nie, ako, nie, videl som. Videl som, no. Áno, a ja som ich videl. Že žiadna bariéra, viete, návrat do Indie, bohužiaľ. Nechajte ma, má to aj sociálny charakter, lebo v tej rikši sú spolu, rozprávajú sa. Vieš ako, že zase má aj také iné, že to není jak s taxikárom, že ťa odveze, vyhodí a že ťa neviem, čo ti neurobí. Hej, keď nemá rád tú robotu a toto je no, také, že existuje. Je tam aj ten kontakt človečenský. Aj bližšie sa dostane ako auto k tomu, ja neviem, chodu alebo niečo, keď je to je určite. Dokonca ale existuje prevedenie, že aj zadaš ďata nezmokmete, zimena vás nefúka. Ale už je to, tam je aj ten charakter toho, tej pomoci, toho opatrovania trošku, tej komunikácie, že má to ten sociálny rozmer väčší, ako je len nejaký sociálny taxík napríklad. Takže má to tú hodnotu sociálnu, konečne, čo mi povedal, že on nebude robiť sociálnu službu, ale už je to tu. To ja nerátam, to by bola možná ďalšia, než slúži to. Ja mám politické ambície s tým. Môžeme teda k tomu vypútať, teda rikša, ale ste hovorili, že to bude na elektrický pohľad. Áno, ani netreba šlapať. Jako? To ani netreba šlapať, to len stačí kočírov. Akumulátor tam je. Prosím? Na akumulátor to je. Dobieť akumulátor. Áno, čiže nie je to teda typická rikša. Ale môže rikša šlapať. Ale rikša to nie je taká, že človek. Nie, to je na tri kolesa, trojkolka normálna, trojkolka. Taká veľká trojkolka. Možno to treba pomenovať trošku, lebo ľudia, keď počujú rikša, tak ten pojem nezodpovedal, no, to je tá klasická rikša. Ináč ide, nie je to kočírovanie, ale ide aj troška o tú dopravu. Doprava je tak, že ako v Bratislave máme, a teraz keď sa začnú medzi tým prepletať rikši, tak už nám chýbajú no, len svete krávy. Problém sa vyhnú tým rušným cestám, viete, idem bočným. Pokiaľ budú chodiť po chodníku, je to dobré. Takže zase chodci budú chodiť. To už by sa dalo vybaviť na magistráte, aby bola, no aby mali možnosť chodiť, tak ja chodia tieto majú povolenie, museli za to zaplatiť a chodia po pešej zóne. A tí majú len našlapanie, to nemajú elektrifikované. Len niekedy je problém po chodníku prejsť kočíkom, musí ísť na cestu. No samozrejme, ale tak. A tiež sa nič nie. A ten záver? No ja viem, život je ťažký, ale no, ja vedím tomu, že môžem končiť záver. Každý povie jednou vetou, aký má pocit, jak sa mu to páčilo, teda takáto forma, čo sme dnes sa robili. Dobre? Nejakú jednu, dve vety poprosíme. No, udúzačí, mi sa páči. Mi sa páči. Ja sa tu